Keď sme boli mladí, mnohí z nás túžili po väčšom dome, lepšom aute, vyššom plate, alebo potom, aby sme boli úspešnejší než naši rovesníci. Verili sme, že keď raz toto všetko dosiahneme, budeme spokojní, že konečne budeme mať pocit, že sme to v živote dotiahli ďaleko. Nie je na tom nič zlé. Je prirodzené chcieť pre svoju rodinu lepší život, je prirodzené pracovať, šetriť, budovať domov a dopriať si veci, o ktorých sme kedysi len snívali. Lenže, čím som staršia, tým viac si uvedomujem, že sa počas života nemenia len naše možnosti, menia sa predovšetkým naše priority. To, čo bolo kedysi dôležité, zrazu stráca svoju silu. A to, čo sme považovali za samozrejmosť, sa stáva tým najväčším pokladom. Keď sa dnes pozriem späť, uvedomujem si, že veľa ľudí sa celý život snaží byť úspešnými, hlavne v očiach druhých. Kupujeme si väčší dom, novšie auto, drahšie hodinky, lepšie oblečenie a často si ani neuvedomíme, že už to nerobíme preto, že by sme to naozaj potrebovali. Robíme to preto, že chceme zapôsobiť. Chceme, aby si nás ostatní viac vážili. A možno ešte hlbšie. Chceme mať pocit, že sme dosť dobrí. Počas života som stretla veľa ľudí, ktorí mali takmer všetko. Veľké domy, luxusné autá, úspešné firmy. Mohli cestovať kamkoľvek a kúpiť si takmer čokoľvek. Keď ste sa však s nimi rozprávali dlhšie, často ste cítili zvláštny nepokoj. Ako by stále niečo hľadali, ako by stále potrebovali ďalší dôkaz, že sú úspešní. Na druhej strane som stretla ľudí, ktorí žili veľmi jednoducho. Nemali drahé autá, nemali veľké domy, ale mali niečo, čo sa kúpiť nedá. Pokoj. Keď sa k ním priblížite a na chvíľku sa s nimi pri šálke kávy porozprávate, necítite závisť ani potrebu niečo dokazovať. Vedeli sa tešiť z obyčajného dňa. A práve oni ma naučili, že skutočná sebaúcta nevyrastá z toho, čo človek vlastní. Vyrastá z toho, ako sa pozerá sám na seba. Je to ešte jedna vec, ktorú som pochopila až po rokoch. Keď sme mladší, máme pocit, že nás ľudia neustále sledujú. Premýšľame, čo si myslia o našom aute, čo si myslia o našom dome, o oblečení, ktoré nosíme, o tom, ako žijeme. Ako by na nás bol stále namierený reflektor. Lenže pravda je oveľa jednoduchšia. Každý človek rieši predovšetkým svoj vlastný život, svoje zdravie, svoje deti, svoje účty a svoje starosti. Možno si niekto všimne vaše nové auto. Áno. Povie si, áno, má pekné auto, ale o pár minút už premýšľa nad tým, ako zaplatí elektrinu, čo uvarí na obed, alebo ako pomôže svojim rodičom. Nie preto, že by bol sebecký, ale preto, že každý z nás je hlavnou postavou svojho vlastného života. Keď som si to uvedomila, pocítila som obrovskú úľavu. Koľko rozhodnutí robíme len preto, aby sme zapôsobili na ľudí, ktorí nás v skutočnosti ani nevnímajú. Koľko peňazí minieme na veci, ktoré vlastne ani nepotrebujeme. A koľko času obetujeme práci len preto, aby sme si ich mohli dovoliť. To sú otázky, ktoré som si často nekladla. Dnes si ich kladiem čoraz častejšie. Nemyslím si, že je zlé mať pekný dom alebo kvalitné auto. Práve naopak. Ak ste si ich poctivo vybudovali,
Môžete na ne byť hrdí. Problém však nastáva vtedy, keď sa z majetku stane meradlo našej hodnoty. Keď si začneme myslieť, že bez drahých vecí nie sme dosť úspešní, nie sme dosť dobrí, alebo že nás budú ľudia viac rešpektovať len preto, že bývame vo väčšom dome. Rešpekt sa totiž nedá kúpiť, tak ako sa nedá kúpiť láska, ani dôvera, ani pokoj v duši. A práve pokoj je podľa mňa to najväčšie bohatstvo, ktoré môže človek mať. Lenže často to pochopíme až po mnohých rokoch. A možno ešte neskôr pochopíme aj to, že každá vec, ktorú vlastníme, si raz začne pýtať náš čas, naše peniaze a našu energiu. A práve o tom si povieme v ďalšej časti. Celé roky si hovoríme, že raz budeme mať svoj vysnívaný dom. Potom auto, potom chatu, potom ešte niečo. A keď to všetko získame, zrazu zistíme, že každá z týchto vecí si začína pýtať náš čas, našu energiu, naše peniaze. Veľký dom neznamená len viac priestoru, znamená viac vykurovania, znamená viac upratovania, viac oprav, viac starostí. Strecha sa rozpadne, kotol sa pokazí, plot treba opraviť, záhradu pokosiť, fasádu premaľovať. Každý rok sa nájde niečo nové. To isté platí pri aute. Na začiatku prináša radosť, potom prídu servisné prehliadky, poistenie, nové pneumatiky, nečakané opravy a človek si zrazu uvedomí, že vlastníctvo nie je len radosť, ale zodpovednosť. Ak je navyše dom alebo auto kúpené na hypotéku, pribudne ďalší rozmer. Mesačné splátky, obavy, či sa nič nestane, strach zo straty príjmu, neistota. Poznám ľudí, ktorí si kvôli splátkam nemohli dovoliť oddychovať, aj keď boli unavení, aj keď ich bolel chrbát, aj keď im lekár odporučil spomaliť. Museli pokračovať, nie preto, že by chceli, ale preto, že ich záväzky boli silnejšie. A vtedy som si položila otázku, kto vlastne koho vlastní? My svoj majetok, alebo náš majetok vlastní nás? Nechcem tým povedať, že človek nemá nič vlastniť. Domov je krásna vec. Auto nám uľahčuje život. Peniaze nám dávajú slobodu. To všetko má svoje miesto. Len by sme nikdy nemali dovoliť, aby sa z veci stali páni nášho života. Čím som staršia, tým viac si uvedomujem, že najväčší luxus nie je mať stále viac. Najväčší luxus je mať pokoj. Mať slobodu. Povedať si, dnes si sadnem na lavičku, dám si kávu a nikam sa nemusím ponáhľať. V mladosti by som tomu neverila. Dnes viem, že práve toto je bohatstvo. Spomenula som si na jedného pána. Mal naozaj prekrásny dom. Keď som ho raz navštívila, povedal vetu, na ktorú nezabudnem. Vieš, keď sme ho stavali, mysleli sme si, že budeme najšťastnejší ľudia na svete. Dnes v polovici izieb ani nebývame. Deti sú preč a ja sa starám hlavne o to, čo treba opraviť. Stojí ma to kopec peňazí a energie a ja už nevládzem. V tej chvíli som si uvedomila, že veľa snov sa po rokoch zmení na povinnosti. Nie preto, že boli zlé, ale preto, že život sa mení. Deti vyrastú, celí ubúdajú a človek začne rozmýšľať celkom inak.
Čím sme starší, tým menej zbierame veci a začíname si viac vážiť okamihy. Spoločný obed s rodinou, telefonát od detí, smiech vnúčat, pokojné ráno, prechádzku bez bolesti. Koľkokrát sme si kedysi povedali, keď budem mať viac času, budem sa viac venovať rodine. Lenže ten správny čas ako si neprichádzal. Stále bolo treba niečo vybaviť, niečo zarobiť, niečo postaviť, niečo kúpiť. Až jedného dňa človek zistí, že čas uteká oveľa rýchlejšie, než si myslel. Práve preto si myslím, že skutočné bohatstvo vyzerá celkom inak, než sme si predstavovali v mladosti. Nie je to plná garáž, nie je to veľký účet v banke, nie je to obdiv susedov. Skutočné bohatstvo je zobudiť sa ráno a mať sa dobre. Mať komu zavolať, mať s kým vypiť kávu, mať domov, do ktorého sa deti a vnúčata radi vrácajú. Toto považujem za bohatstvo. Často si hovoríme, že zdravie je najdôležitejšie. Ale tejto vete začneme rozumieť až v momente, keď pribúdajú roky. Môžete mať najdrahšie auto na svete, ale keď vás bolia nohy, chrbát a neviete sa prejsť po lúke, toto vám radosť neprinesie. Môžete bývať v nádhernom dome. Ale ak je v ňom ticho, pretože sa rodina prestala stretávať, ani ten dom nedokáže zaplniť prázdnotu. To najväčšou múdrosťou je naučiť sa rozlišovať medzi tým, čo je drahé a tým, čo je vzácne. Drahé veci majú svoju cenu. Vzácne veci majú svoju hodnotu. A to nie je to isté. Možno práve preto sa dnes snažím menej obdivovať to, čo ľudia vlastnia. A viac si všímam, akými ľudia naozaj sú. Či sa vedia usmiať, či pomôžu druhému, či si nájdu čas na svoju rodinu, či dokážu byť vďační aj za obyčajný deň. Pretože práve v týchto maličkostiach sa podľa mňa skrýva skutočné bohatstvo. Na záver vám chcem položiť jednu otázku. Keby ste dnes začínali svoj život odznova, naháňali by ste sa za tými istými vecami? Alebo by ste viac času venovali svojmu zdraviu, rodine, priateľom a chvíľam, ktoré sa už nikdy nevrátia? Skúste sa nad tým dnes na chvíľku zamyslieť. A ak vás dnešná úvaha oslovila, napíšte mi do komentára, čo dnes považujete za svoje najväčšie bohatstvo. Veľmi rada si prečítam vaše životné skúsenosti. Ak máte radi podobné pokojné zamyslenia o živote, sebaúcte a hodnotách, ktoré objavujeme pribúdajúcim vekom, budem rada, ak sa prihlásite na odber kanála. Ďakujem, že ste boli so mnou. Prajem vám veľa zdravia, pokojné dni a ľudí, pri ktorých môžete byť vždy sami sebou. Teším sa na naše ďalšie stretnutie.